sme si kúpili a druhý nevieme len túto. Takú normálnu. Ej, s njim se dogovori, znak, ja mu ključ, ja ti sam tvar, sam ti moram, sve tvoje tome. Lijepo, mislim, otcima, te razmoram malo malo. Daj ti rog. Ako taki mali karas! Hugo! Karas! To sam nigda ne počul. A na čo to chceš vedieť? Jen tak. Ja, len tak? Tak, radšej mi zakrúť jednu. Ono číslo. Mohol by si mi volať. A prečo chceš odísť? Ale neboj sa, niečo vymyslíme. Potichu plakali. Najviac mama s otcom. Chvíľu som sa na nich díval a potom som zasol svetlo. A ja viem text. Raj, brako, raj. Ja by bol starý a chorý. Ešte k tomu aj sprostý. Máš pekné oči. Pekné pene. Máme pekné nohy a krásnu bielu čipkovanú podprsenku. Volíš si? Volím. Volí. Nechceš? Nechceš. Raz ťa bude mať. Som všade karas. A. Raj? Raj! A kde? Nie, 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 nie. Posádka, bobulenky. Posádka. Také... Normálne. Dorky. Poďme žiť. Poďme kradnúť jablká. Blbosť! Chuj!
Hovorím, je to tvoj. Lebo má tatka železničiara. A ty nemáš nejakého tatka. Preto nie som chuj. Ty to sme robili bolo zlé. Ale Balov hovoril, že okrádame bohatých ako zbojníci. Za krátko som na to prestal myslieť. Potom už nebolo cesty späť. Nechcem byť múdry, ale ak môžete, vy si za sebou zájete nejakú nitku. Aby ste sa vedeli prípadne aj vrátiť. Ak nie vrátiť, aspoň zastaviť. To je najťažšie. Hlavne, keď vám je dobre. Dobre? Odpočiatko. Nie! Aj tak sa zameníme. Vyhrajme. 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 Chceš byť ja, či ty? Ja chcem byť... Ty. Labostro. Punikustre midiram. Moalbatru modaka tripid mitro. O, labostro. Punikustre bodrobák. Felokočity nohostru budú zbudíš. To bola modlitba? Také niečo. Čau. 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 Smeje sa jak Debo. Debo nepreloží. Stále odchádzajú navždy. Keď Cetma odkráčala za svojím Pedrom, do parku prišli drevorúbači a zapeli tí roky. Cetma nám asi po roku poslala list pri sebe. Ten list. Aj ten rúb. Ktorý začal tiež čítať. Ničeho. Vraví, že ho má rád. Teraz pí a zníva. Ja si občas očekujem, ja si občas prečítam nejakú... PS4. Ide okolo náhodou poštár, tak mu ten list hneď dá. Vy ste ten poštár, čo prináša dobré správy, alebo ten, čo prináša zlé správy? Ja som poštár, ja. Krstený som ja zubale granu parku. Heslo Žakelína. I don't understand. Díva sa pomaly odchádzajúcim Rudym, ktorému sa podlamujú kolena. Rudy hľadí možno pred seba ako človek. Neviem niekoho. Nemám nikoho a nič. A mala si niekedy niekoho? Neviem. A ty? Ja mám už len teba. Ja mám už len teba, tam sa umrží.
Je v nebi Boh? Asi je, ale si občas odskočí. Má biele kúzy? Má slnečné okuliare a fajčí cigaru. Na čo má okuliare? Aby všetko nevidel. Hneď povedať, že si ten poštár, čo prináša zlé správy. Zanoskovaní anjeli to majú ťažké. Občas to nie zlo. Sľubuješ? Býval Boho zem, nech strieľate, kto je bez viny. Javisko trúbavých chce.
Thank you.
Lasciamo stare,
A mám sa potom, že to je dve dvojičku. Nik si daj z mám, že je tie. No, problém. Pavelko nám se zhromoval. A nepije dobrý. A nepije dobrý. To bolo priznanie. To máme ešte 15, ale pohýmej. Nezapozdíme. Ja? Kde sa podeli? Dobre, viem, si viem, kde máme sa núť. Dokladkule má byť na močne šieť sa nejako tebe. Ona dneska je... Oči má na rezerve. Dneska má oči na rezerve. Dneska sa kartať nebude. Bude. Nechceme ju rozplakať. Ja myslím, že ešte aj piť bude dneska. Jednu partiu ešte vyhrám. Bude, že aj piť sa bude. Dule! To sú dve tela, jedna duša. Dule! Dneska za ňou sa kartáme? Ty! Ja, sniema.
Anči Jurkovičovej, ktorý je prehliadkou ochotníckych divadelných súborov. Dnes sa vám predstaví divadelný súbor Kisáč zo Srbska s rolou Hugo Karas. V srbskom Kisáči s 5500 obyvateľmi majú rôzny vzťah k divadlu. Svedčí o tom aj ich viacnásobná účasť na našom festivali, ovenčená dvoma laureátmi festivalu. Dnes sa vám predstaví s rolou Hugo Karas od Dota Kombára. Teraz vás poprosím, aby ste si vypli vaše mobilné telefóny a nerušili, keďže ide o súťažné predstavenie a máme medzi sebou aj porodu. Prajem vám príjemný a ničím nerušený kultúrny zážitok. Normal.
okradeš ljudi. Pusme ti! Urobi to pre teba, Luka. Dostanem do američkeho srca. Zvezda postala vidiš. Pýtaj sa ju aspoň prečo tak zabiť. Can you tell us, please, why do you want to kill yourself? Because the heaven is not blue anymore. The nebo nie je modré. Lebo si krava! Fakt tie nejaké divné. Žiadne si krava. Je hneď na to vieč. Yes. I'm off my way. I don't have any reason to live. If I will die, what will change? Nothing. Who's gonna miss me? My husband. And my kids. Okay. But what is gonna change then? Nothing. Yeah. Nebo si krava. Prelož. Spratila cestu, a nemá nejaký dôvod, aby žila. Že keď umrie, čo sa zmení? Nič. Komu bude chýbať, svojmu mužovi a detstvu. Dobre. Ale čo sa vlastne zmení? Nič. Motherfucker. A ako si na tom finančne? Bomba! Super! Bingo! Mexika! Kvala manča! Me poškodia dva bazeny, dva zákony. Jeden splakovací, dve spálne, dve poč XXL. To sa mi páči. Aj ty sa mi páčiš, Pedro. Hlapujem, že som volám Pedro. Myslím si. Nemáš pšik? A, už nemám. Dal som ich bratovi Gonzálesu. Pani pekšnú angílu. Ty máš brata Gonzálesa? No. Jeseň. Svieti slnko a padajú barevné listy. A náš pán vyzerá ako môj. Ľudí začal tiež čítať. Ničeho. Vraví, že ho má rád. Teraz ty ja sníva. Ja si občas prečítam nejakú vedeckú knihu, ako ty to hovoríš. Inak sa tomu hovorí aj divadelná hra. Málo je dobrý. Najradšej čítam to, čo sám napíše. Ak nezaspím, po pár týždňov pôjdem na skúšky na divadelnú školu. Ale inak, všetko je toho tom pása. Sorry, Sedma. Klamal som sa. Nič nie je pása, nič nie je v poriadku. Okrem tej jedne. Všetko ostatné je na to. Taký veľký, ak je prvom bal. Náhodou poštár, tak mu tenis hneď dám. Vy ste ten poštár, čo prináša dobré správy, alebo ten, čo prináša zlé správy? Ja som poštár Jaka. Ste nisom jodne, ale volajte ma jednoducho Jaka. Jano, prosím vás, poniesli by ste tento list Sedme. Do Mexika. Sedma je dobrá. A nevadí, že sú nabitekli. Nevadí. Nemal by som ti toto hovoriť, ale v skutočnosti som namaskovaný aniel Jarodí. Posiela ma šerif. Už sa mne nemôže na teba dívať. Hovorí, nech ideš na tú druhú stranu parku. Toto si vezmi. Heslo Žakelína. Vidíte, ja to rozkážem, že? Ja mám strašne rád nedomodrú farbu. Nie ako nebo. Nebo nie je modré. Niekde modré. Nebolo aj znova ja. A ja? Žakelína, máš nebo? Koko? Čo by ja nebo? Nemám nikoho a nič. Viem si. A mala si niekedy nikoho? Neviem.
rajnjeri tu maju ťažké. Občas to nevládnu. Kurva, pic! Bolo to by dobre! Sám pieska prdíky a mají vytrvalec. Prekladá to rekrutím ešte raz. Kurva, pic! Išla príliš rýchlo. Lebo bola šťastná. A ten tvoj šerif, kde za tebou? Yeah.
Svetki, ako ste sedili, to ja svom pozivu, daj mi. No, to je što ne može Správne hladiny. Lukáš.
zaujímavé sledovať v prípade oboch súborov, aké dobrej hereckej kondícii sú naši priatelia z dolnej zeme. Ako keby Slováci všetci hrali divadlo tam. Je to vlastne malá... Ale prešli zabíjačky, takže... Ja, že v januári zabijete a potom sa vyviete divadlo? Sladím zo sebou Senka hore na Honoča. A včera večer, čo bolo, to bolo v vašej dielne, tie viery tá jedenci? Nie, nie, nie. Keď na ten zabíjačky. Čo? A ešte na to, že toľko mladých ľudí je aktívnych. Čiže vlastne je to taká dedická tradícia, ako sú vinári, alebo takto, tak vy ste vlastne divadelníci. No. Ale dokonca aj rodina Bozárovcov, taká širšia, veď tu na poznáme našu spolužiačku Andreju Bozár, tak je to rodina tradícia. No. To je vlastne úvod je ten, že materiál, ten základný potenciál k tomu, aby vzniklo dobré divadlo, vlastne existuje v tom, že máte košaty a pripravený súbor a že dokonca aj mladí ľudia, čo je zvláštne. A to možno takisto je nejakým geografickým prostredím, že sa na javisku pohybujú s akousi zvláštnou suverenitou. Napriek tomu, že nie sú profesionálni hráči a že sú, povedzme, mladší ľudia, že nehrajú divadlo 20-30 rokov, tak majú akúsi zvláštnu suverenitu. Keby to, že chodia po javisku, interpretujú nejaký text a pred nimi sedí, ja neviem, 200 divákov, bola pre nich do veľkej miery samozrejmosť. A tá suverenita samozrejme mnohom pomáha tomu výslednému celku, pretože rozpaky a neistota samozrejme vždy vedú k nejakému rozdrobovaniu a k tomu, že vznikajú otázniky. Čiže toto je ten základný deficit. Môžeš sa tomu deficit? Kredit. Deficit je opačný. Jeden do plusu, takže kredit. Kredit, ktorý váš súbor má. Ďalšia, konkrétne v inscenácii, ďalšia skupina otázok alebo ďalšia téma je v tomto prípade dramaturgia. Teda to je dosť podľa mňa výrazná téma, od ktorej sa odvíja veľa otázok súvisiacich s vašou inscenáciou, že prečo teda text Doda Gombára Hugo Karas, lebo je to dosť špecifický text z hľadiska toho, akým spôsobom je napísaný. Je to síce dramatický text, ktorý má dosť výrazné epické pasáže, má rozprávača, je to retro, je to spomienka, vyžaduje si, sám Gombár píše v úvode, aby všetci herci boli neustále na javisku a vlastne akousi formou klipov alebo strihov sa presúvali z toho súčasného rozprávania do minulosti a tak ďalej. A je pravdepodobné, že viaceré tie obrazy, ktoré Gombár napísal, sú nejakým jeho veľmi subjektívnym videním v danej dobe, ktoré on to písal a spojitosti so spomienkami, ktoré on mal na asi svoje nejaké mladé časy a mladé leta. On bol zaiste veľmi bujarý mladý človek. Potom pedagógovia a spolužiaci na vysoké škole muzické umenie vedia rozprávať mnoho histórie. A myslím, že doteraz má ešte v sebe istý taký temperament, aby sme to povedali tak veľmi spoločensky decent. Takže to je špecifikum toho textu, ktorý ste si vybrali. A tým pádom vznikajú samozrejme nejaké úskalia pri interpretácii. Je jasné, že človeku čo prvé napadne je, že máte mladých ľudí a že tie príbehy a tie obrazy sú o mladých, sú to situácie, ktoré asi oni poznajú a ktoré sú im blízke, s ktorými sa vedia nejakým spôsobom pohrať a vedia ich teda interpretovať. V mnohom je im pomáha, alebo je zaujímavá tá suverenita, o ktorej som už hovoril, a najmä suverenita hlavného hrdinu, alebo teda rozprávača celého toho príbehu. Čo je v tom inscenačnom celku podľa mňa handicap, ktorý vychádzal z tej predlohy, je istá lineárnosť.
To znamená, že to nie je príbeh, ktorý by mal klasický nejaký dramatický oblúk, že teda niekam, že otvoríme nejaký problém, spejeme k jeho vyvrcholeniu, rozuzleniu a k záveru. Tá videoklipická štruktúra tých obrazov, tým, že je do veľkej miery lineárna, tak spôsobuje to, že sa sem tam zadrhneme a vznikne trošku taký stereotyp, ak si rozumieme. Čiže to, čo najdôležšie dá nazvať nejakou lineárnosťou. A to je problém, akým spôsobom sa s tým popasovať, ak to už je obsiahnuté v tom texte. A druhý problém, s ktorým sa, že ako sa s ním popasovať, je otázka, je ten, čo teda Gombár píše, že majú byť všetci herci stále na javisku, že sa to má vlastne neustále striedať medzi sebou tie obrazy toho rozprávača s tým svetom konkrétnym tej minulosti. Čo si vyžaduje zase nejaký rytmus, alebo by som povedal takú nejakú dovednosť, ako hovoria Česi, alebo proste nejaký kľúč k tomu, alebo nejaký grif, akým spôsobom to vyriešiť divadelne tak, aby to fungovalo veľmi plynule, aby to fungovalo efektívne a zároveň zrozumiteľne. To znamená, aby sa tie situácie buď už nejako veľmi rýchlo pripravili a boli už nejakým spôsobom rozbehnuté a ten rozprávač už vlastne in medias res vojde do toho, do nejakého pulzujúceho života a je tým pádom zasiahnutý aj divák a prejde situácia, poenta a ideme ďalej. Alebo sa nám stane potom, že sa vlastne tá lineárnosť a tá epickosť toho rozprávania ešte podporí tým, že to stereotypné striedanie vlastne tých obrazov a tých situácií, ktoré majú relatívne podobný rytmus a atmosféru, viete, lebo ťažké na tom podľa mňa je to, že on si vymyslí, Gombár, že tu na teraz na pol strany je takáto situácia s takouto atmosférou. A teraz ako to vlastne mať vymyslené alebo pripravené tak, že keď Karas vôjde do tej situácie, tak ona už je, má takúto atmosféru, takúto poetiku a tie postavy sú v takom a v takom stave. A toto on strieda neustále. Vlastne tá hra prechádza takýmto radom jednotlivých situácií, ktoré už majú hotovú nejakú atmosféru, nejaký rytmus a tak ďalej. A to je podľa mňa veľmi ťažké. Čiže s týmto ste nejakým spôsobom bojovali a tam sú asi nejaké pre mňa úskalia alebo otázniky, že napriek suverenite protagonistov a hercov bol problém tej inscenácie v tom stereotype alebo v tej lineárnosti alebo v tom rytme, ktorý by si to vyžadovalo. Dynamika a rytmus, aby sa nám vlastne podarilo neustále toho diváka držať v napätí a veľmi rýchlo, bez toho, ako v tradičnom divadle si môžeme vybudovať a dospieť k tomu, u nás si to vyžaduje, aby už to bolo pripravené a oni vlastne mohli do tej situácie vojsť. Pravdepodobne, to je taká moja domnenka. Vy ste samozrejme oveľa ďalej, lebo ste s tou hrou strávili oveľa viac času. Ja som videl iba to predstavenie, mal som k dispozícii v rýchlosti ten scenár. Čiže ak hovorím o tom, že sú jasné kvalitné herecké výkony a potenciál hercov, tak otáznikom alebo úskalým pre mňa zostáva, akým spôsobom sa vysporiadať s tým, aby dynamika a rytmus tej hry, ktorá je taká stereotypná tým, že strieda jednotlivé obrazy, akým spôsobom tomu pomôcť, no, aký nájsť k tomu grif a kľúč, že sa nám podarí vlastne vytvoriť veľmi hutnú a dynamickú inscenáciu. Koncentrácia, viete, že akým spôsobom to stlačiť dokopy, aby ja som si sadol a teraz to prešlo okolo mňa, pretože to je súčasná udaná hra, ktorá to samozrejme obsahuje, ona nemonfordíruje. A teda to zhutnenie alebo zhustenie, kondenzácia vlastne tých vzťahov a tých obrazov a vzťahov medzi nimi, tak myslím si, že tam je taký otáznik alebo také otvorené dvere pre nás ako divákov alebo pre vás ako tvorcov, kde sa dá ešte niečo nájsť alebo nejakým spôsobom do toho
vstúpiť, ak si rozumieme. Ale ďakujem vám veľmi pekne za predstavenie aj za cestu, ktorú ste vážili. A zvlášť teda mladému týmu hercov, ako som už povedal, ďakujem za javiskovú suverenitu. Dobre, tu som mladý herc, nech povedia aj oni. No, čiže môžeme začať fajčiť. Nerobí sa o tom, budem úprimný a znamená, oni sú super menej viac, ktorí dorastali tam. Znamená, fakt od tých, od toho detstva, neviem, 9-10 rokov, koľko mali. Od maličku sa to odpadovali, prichádzali iní, ale hlavne už na tom javisku sa hýbu dosť, čiže dorastajú, rastú tu na. Z toho okolosti naozaj vypadlo toto sa, pán Boh vie, prečo sme to taká hrali predstavenie, lebo boli kombinácia aj to robiť, aj to robiť, a to vypadlo, a potom jednej chvíli sa nám býva Hanslám Jesenský objavil, keď prišiel nahrávať príbehy, kde Andreja začínala, lebo čo ja viem, tam tie miestnosti, a my sme podujem kravy a odišiel sa rozprávať s riaditeľkou, že čo ideme robiť, lebo už naozaj na čem môžete spraviť. A vtedy on, už keď sme akože sa dohodli, tak pekne, krásne, tam sme zišli do tej pizzery, zapálili si keči vombek, tu behá tam po kancelárii, aj čo je nahráva, Ivan ako Ivan, taký, aký je. A aj potom z reči do reči s ním, proste sa žiadanová energia ešte aj z tej stručnej veci, čiže režine, aby položila svoju ruku. A za to aj Lani, znamená, bol už druhý režisér, alebo režisér, ktorý s ním dokonca dobrých, ja myslím, že okolo 3-4 mesiace. Proste to bolo, nebolo len režirovanie, ale aj školenie na tento spôsob, znamená aj Ivan Hansman doniesol svoju novú energiu, koľko pod mal času, aby to preniesol na nich. Lebo situácia je taká, že on robí tuto tam v Bratislave, to znamená, prišiel, my sme medzičasom robili čítačky, potom postavilo sa, održiavali sme, a to tak pokopy. Je to tak Dodo Gombar. No, súčasný, sami hovoríte, že od školstva do neskôrších predstavení, kedy robí, aj tak sa o nich rozpráva. My sme sa možno usilovali viem tak kúskom načiahnuť z tej tematiky fakticky, ktorá sa najviac dotýka mladých. A tie oni dorastajú a myslím, že sa presne nachádzajú tam, že nevedia, čo robia. Nevravím oni osobne, ale aj oni sa aktéri niekedy tých mladých. Tá kompresia, keď by sme to dostali, tak fakt možná na čím. Pobaviť sa tým Dodom Gombarom oveľa viac. Lebo znamená možno tam, kde on má tú svoju očistku ako autor, ktorú my dávame možno buď v tom taká sprievodníku, čo bolo teraz tuto na Nichy Jurkovičovej, alebo jeho výpovede, tam tie monológe, možno by tomu doprinesli, aby sme mohli ešte porobiť na tom, aby sa tá kompresia, znamená tých obrazov, stála silnejšia, ale neviem sa, koľko by sa nám podarilo, aby sme znamená zbehli to všetci na javisku vytvoriť, potiahnuť a položiť ponovo do reálneho tohto súčasného života. No, my sa nachádzame v tej fáze, že bar o tom rozmýšľame a teraz by ste nám pomohli k tomu, aby sme sa trošku počuli zase viac baviť s tým. Osobne si myslím, že oni dozreli, pomaličky dozierajú, idú k týma hereckýma krokami dopredu a teraz pomaličky, čo môžem druhú povedať. Je to blízko divákovi ich veku, preto možno oni sa cítia aj akože slobodní hrať. Verím som, bez ohľadu, aký by boli diváci tunak, lebo to je blízko im. Proste to sú tie chlapci a dievčatá, ktoré sa s činžakom spúšťajú dolu, sedia na tých schodách, fajčia, zaľubujú sa, tak nie všetko jedno, či ich bojak to chytí za prsy alebo nechytí. A to potom zakončuje sa tým, že jeden povede, keď si nenájde tú cestičku života, to anjeli, ale nemajú kedy strážiť, tak potom zakončia v doriešovaní na tento spôsob, znamená, kedy bol režine podaný, čo sa týka smrti. Takže to je to moje, možno sme sa okrem chytili toho a pustili sme sa do toho. Myslím, že sa oni dobre bavili.
A... Čo by som vám povedal, to je otvorené. Prišli sme na ten spôsob, že Ivan nám dovede s Jankou Chalupcom navrhli tento text. Toto ohlásil sa, že keď bude premiéra, fakticky ešte sme nechceli mať premiéru písať. Na čím stretnúť, aby sa stretol Dodo, Iva, Hansman, aj my, a že by sme potom pri kobási aj páline. To je boli podmienky. Proste znamená, chcem to povedať, že dal nám tento text, aby sme sa s ním pohrali aj keľko je možné, aby sme sa dodržiavali toho, ak môžem povedať, toho jeho očistky. Položujem, že aj on si tu dokáže tú svoju časť tej mladosti. No. Možno ostatní, kedy boli aktéri pri tomto, aby povedali o niečo viac. A tu už nikto nechce ísť. Tak ďakujeme vám. Ďakujem.
Pozri čumor. Pozri toto, srnko, to je šnažetske strane. Da zna da je dolazi kuć. Da, onda ti doći po mene. Ne, ne mojim, neću izlaziti. Da. Ako ima nekog od nje, samo da se javi da je tu. Da je otišla kuću. Ali to tu nije. Znači, Anka je na numeri negde. Ili je ovo liva, znači. Da me čekio su Svetlana. Tu širi se, tu iza Ćoškina sa radnicima. Radi ispred škole, još jedna radnica. Ide, širi se. Smirni i tamo.